No a za chvíličku přijde manželské duo. Dneska už jsou manželi a mají dvě krásné děti, jsou z nedalekej Bytče a přicházejí z Velkého Rovného Janka a Ľubko Ponechalovci. Krásně usmiatý, šťastný pár, je vidět, že jste stále zamilovaní. Ako jste dlouho spolu? 23 rokov. A z toho manželia? 25 rokov jsme spolu a 23 rokov jsme manželia. A tak to už je dosť. No už, tak. Už to je dosť dlho. A víte někdy aj nahnevať? No jasné, skoro každý deň. Aha. Je to tak? Ľubko, čo si neviem, na to? Komu budu skôr veriť, či mne alebo Janke? Tebe, to znamená tebe alebo tebe. Peťo hovorí, že neverí komu. Janke. Janke, no tak samozrejme, inak nemôže povedať. Prosím ťa, povedz mi, chystáte sa niekde na dovolenku? Čo si vymyslel pre vašu rodinku? No tak to som nevymyslel ani ja, skôr ako naše deti. Áno. A skôr tá väčšia, hej, tá už teraz bude mať vlastne svadbu, tak bude to čo taká... Čo bude mať? Svadbu. Skôr tá väčšia, tá 22-ročná. Wow, to už máte tak veľké deti. Áno, áno, jedna má 22 a Jakubko má 8 rokov. Tak to je pekný rozdiel vekový teda. To prišlo náhodou asi, že? Oslavovali ste dobre, ale to je dobré, pretože veľká rodina, väčšia radosť, väčšie šťastie. Priatelia, manželia, Ponechalovci!